proste 3 písmená v jednom slove, neuveriteľne veľké, ktoré v každom človeku podľa mňa vyvolajú neuveriteľný pocit, a ktorý ten pocit určite nie je ľudský, lebo ten pocit je od Boha. A to je pre mňa veľká vec. Boh je pre mňa úplne dokonalá bytosť, proste dokáže spraviť také zázraky, o ktorých si neviete ani predstaviť. Mne pomohol stále, ja som volala o pomoc a on to počul. Bola som sama a proste on ma našiel. Som rada, že mu môžem všetko povedať, že keď mám problém, len sa obrátiť na ňo a odovzdať mu, on všetko vyrieši a je super. Boh to je ako keby bol prezident sveta, môj otec. Že je to niekto, kto môže úplne všetko, má kontrolu nad všetkým, má moc nad všetkým a pritom je to mne strašne blízka osoba. A ukazuje mi svoju lásku a môžem byť z toho strašne šťastný. A on je taký veľký a ja som taký malý a pritom môžem byť tak blízko seba a mať taký blízky vzťah. Proste mi ukazuje moju cestu a zároveň ma miluje a hlavne to je také zaujímavé, že on je aj priateľ a zároveň je aj pán.